Milosť a pokoj Pána Ježiša Krista, nech sú so všetkými nami. Drahí bratia a drahé sestry, milí posluchači a diváci, Božie slovo na dnes som vybrala z Evanjelia podľa Matúša z 21. kapitoly. Vo verši 21. a 22. máme napísané tieto slova. Ježiš im odpovedal: Veru hovorím vám, ak budete mať vieru a nebudete pochybovať, nie len, že s figovníkom urobíte toto, ale ak poviete tomuto vrchu, zdvihni sa a zvaľ sa do mora, stane sa. A obdržíte všetko, o čokoľvek budete prosiť v modlitbe s vierou. Amen. Doktor Martin Luther prirovnal vieru ku kráľovne včiel. Tam, kde je kráľovná, tam sú aj ostatné včely. A tam, kde je viera, tam sú aj ostatné slovami Martina Lutera cnosti kresťanského života, duchovné dary a ovocie ducha. Zaujímavá dimenzia pohľadu na vieru však. Toľko ľudí dnes totiž hovorí o viere, len ako si to ostatné pri týchto ľuďoch nevidieť. Apoštol Jakub hovorí, že naša viera sa musí prejaviť v skutkoch. V jednej piesni ešte z čias môjho mládežníctva sa hovorí: Bez skutku je víra mŕtva. To je lepší bez ní žiť. To by miesto spásy mohla zahubiť. A presne takto vidí aj apoštol Jakub. Viera, ak nemá skutkov, je sama o sebe mŕtva. A tak nám vlastne vzniká taká zaujímavá rovnica. Viera plus Božia odpoveď sa rovná láska činná v skutkoch. Možno, že poznáme túto rovnicu, ale môžeme sa na ňu trocha bližšie pozrieť. Viera. Hoci by sme sa pozreli na význam viery do akéhokoľvek slovníka, vždy nájdeme takmer tú istú charakteristiku. Je to prejavenie dôvery a spoľahnutie sa na niekoho. Je to súhlas s niekým a takisto s tým, čo ten niekto robí. Podľa konfirmačnej príručky a podľa toho, ako to učíme našich konfirmandov, je viera osobná skúsenosť, osobné zažitie Pána Boha. Inými slovami, viera je základom zmysluplného, láskavého a vrúcného vzťahu vo všetkých smeroch a ešte viac vo vzťahu s naším nebeským Otcom. Poukazuje totiž na lásku, akou nás Pán Boh miluje. Nabáda nás, aby sme ho nazývali svojim Otcom a chce, aby sme sa v tomto svete správali ako jeho deti. Sám nás dokonca nazýva priateľmi a nie sluhami. Dovolte mi, použijem tu slova jedného nášho kolegu, ktorý o viere napísal a ja sa s tým plne stotožňujem. Hovorí, že viera je aktívny vzťah, ktorý je založený na komunikácii prostredníctvom slov, skutkov a tiež citov. A takáto viera nikdy nie je statická a nemenná. Je to veľmi dynamický vzťah, ktorý sa každý deň mení. Niekedy je možno veľmi intenzívna a silná, inokedy je trochu tradičná a stereotypná, ale je to viera, ktorá nás každý deň nesie v ústrety nebeskému Otcovi. Takúto vieru nenájdeme u neveriacich ľudí. Je to výsostný dar Božích detí. Ona obohacuje náš život, pretože v nej získavame nielen presvedčenie o tom, že nejaký Boh existuje, ale my toho svojho Boha cítime, zažívame vo svojom živote.
A Pán Ježiš to všetko potvrdzuje svojim učeníkom slovami a dostanete všetko, o čo budete s vierou prosiť v modlitbe. To je viera. A tou ďalšou veličinou tej rovnice je Božia odpoveď. Pán Ježiš tu hovorí, že ak budeme mať vieru a nebudeme pochybovať, začnú sa diať úžasné veci. Podľa Ježišových slov viera, modlitba a zázrak, možno sa nám ľahšie prijíma formulácia Božia odpoveď, patria dokopy. To už totiž nie je len niečo neurčité a všeobecné, ale v našom živote sa začínajú vďaka Božím odpovediam diať konkrétne veci, ktoré majú dopad a dosah na náš život i na životy ľudí okolo nás. Na inom mieste v Evanjeliu podľa Matúša Pán Ježiš hovorí učeníkom: keby ste mali vieru, čo i len ako horčičné zrno, a povedali by ste tomuto vrchu, prejdi odtiaľ to tam, tak prejde. A nič nebude pre vás nemožné. Ako málo dôverujeme tomuto zasľúbeniu. Mnohokrát sa modlíme, ale zároveň si nechávame také tie zadné vrátka, veď čo ak? Čo ak sa to nepodarí? Alebo čo ak sa nič nestane? Alebo čo ak Pán Boh neodpovie na moju modlitbu? Možno niekedy máme pocit, že sa radšej ani nebudeme modliť, veď predsa nemôžeme Pána Boha zaťažovať svojimi súkromnými vecami. Raz som počula príbeh o jednom chlapcovi, ktorému sa prisnil sen. V tom sne ho Pán Boh vzal za ruku a prechádzal sa s ním po nebi. Ukazoval mu všetko, čo v nebi je, a napokon ho zaviedol do jednej obrovskej sály a v tej sále boli samé úžasné veci. Nové hračky, oblečenie, veci do školy, topánky, ale tiež tam boli nádherné zdravé oči, ruky, nohy. Napokon tam uvidel srdcia naplnené láskou, odpustením, porozumením, uzdravené vzťahy. Keď sa chlapec chvíľu na to všetko pozeral, otočil sa na Pána Boha a opýtal sa: čo sú to za veci? A Pán Boh mu odpovedal: to všetko sú moje pripravené odpovede na nikdy nevyslovené ľudské modlitby. Pán Boh odpovedá na modlitby vyslovené s vierou. A tiež túži odpovedať aj na všetky tie modlitby, ktoré možno máme strach vysloviť. Žalmista Dávid hovorí: hoc by som šiel údolím tieňa smrti, nemusím sa báť, lebo ty si so mnou. Takáto istota môže vyvierať jedine z viery. Je to vedomé zažitie konkrétnej Božej pomoci. Prijímanie Božích dotykov a uvedomovanie si jeho zázrakov. Drahí a milovaní, chcem vás povzbudiť k modlitbám viery a tiež k modlitbám chvály a vďaky. Pretože o čokoľvek budeme prosiť s vierou, obdržíme to. A potom naozaj máme za čo ďakovať a za čo chváliť nášho nebeského Otca. No a výsledkom tej rovnice viera plus Božia odpoveď sú skutky lásky. Hoci sa mnohí odporcovia Biblie oháňajú rozporom a protikladnými vyjadreniami apoštola Pavla a Jakuba o viere a skutkoch, napriek tomu v Božom slove stojí veľmi jasne napísané: v Kristovi Ježišovi totiž ani obrieska, ani neobrieska nemá moci. Ale viera, ktorá je činná skrze lásku. A Jakub k tomu dodáva:
Viera, ak nemá skutkov, je sama o sebe mŕtva. Aj Pavel, aj Jakub tu hovoria o činnej viere skrze lásku. A Martin Luther to zhrnul do jednej viery, do jednej vety. Boh na našu vieru odpovedá zázrakmi a na ne my máme odpovedať svojimi skutkami lásky k svojim blížnym. Pretože každý nový deň je prejavom Božej lásky. A čo je prejavom tej našej lásky? Náš Pán Boh nás dnes posiela, aby sme aj my odpovedali svojou činnou láskou ľuďom okolo nás na ich túžbu po láske. Tak, ako nebeský Otec odpovedá na tú našu túžbu po láske. K tomu vás dnes, moji drahí, pozývam. K úprimnej viere, ktorá je svedkom Božieho konania v tomto svete. A na toto Božie konanie odpovedá skutkami lásky. Amen. Pomodlime sa. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že nás povzbudzuješ k úprimnej viere. Ďakujeme za Tvoje zasľúbenie, že o čokoľvek budeme prosiť v modlitbe s vierou, obdržíme to. Ďakujeme Ti za mnohé Tvoje odpovede, s ktorými prichádzaš do našich životov. Pomôž nám tieto odpovede pretaviť do lásky voči našim blížnym. Tebe, trojedinému svätému Bohu, patrí česť a sláva teraz i na veky vekov. Amen. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem. Ja túžim stáť tam, kde ma chceš mať. Ja túžim ísť len pre teba žiť. Ja túžim viac, ja túžim viac. Viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť tam, kde ma chceš mať. Ja túžim ísť len pre teba žiť. Ja túžim viac, ja túžim viac. Viac ako dýchať vzduch, viac ako vidieť svet, viac ako život žiť, viac než čokoľvek. A tak ako plynie čas, chcem po tvojom boku stáť. Už nikdy viac nepôjdem späť tam, kde som bol. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem. Ja túžim stáť tam, kde ma chceš, tam, kde ma chceš mať. Ja túžim ísť len pre teba žiť. Ja túžim viac, ja túžim viac. Tebe nech si chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, môj Pán. Tebe nech je chvála, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, môj Pán.
ja túžim viac. Viac poznať ťa chcem, ja túžim stať. Tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť. Len pre teba žiť, ja túžim viac. Ja túžim viac.